Ty vole, ešte aj tu na mňa budú trúbiť. Takže zdravý ďavínko pri ďalšom pár tezri otcové závody. Blížime sa ku koncu otcových závodov. Sme akože dosť v pokročnom štádiu hry, kde máme auto, ktoré sa volá už aj neviem ako. Shrieker. Na Vrejda sme sa vykašľali a chcem ísť zrovna na Deliverátora, s ktorým by sme vyhrali celú hru. Alebo môžem to proste zdržať, naťahnuť túto sériu a kúpiť si rovno Vrejda. Čo by som asi aj spravil, pretože nechcem sa tak skoro zbaviť tejto série, keďže ma strašne baví. Takže ja si kúpim toto autíčko, aj keď som nechcel. Ja ho kúpim, lebo proste to by bolo o čom let's play, kebyže nevyskúšaš každé jedno auto. Yes! Čo mi tam povedal ten týpek, vôbec neviem. Zelená ostáva. A vylepšíme si engine, tiery, armor. Engine... to som posral. Ja som mal dať tiery. No nevadí. Pôjde to trošku horšie. Takže do hardu sa nesereme. Aj keď je tá mestská mapka, počkaj. Mad Max, Clean West. Dáme menu. Greg Peck tam ostal v harde, ale boli tam druhý a tretí, aby som nedal. Sice minule sme dali Duke Nukem, ale to sa opakovať nemusí. Jaké auto, ináč ľudze. Ja nechápem prečo, ale Fraps proste uberá tým autom jeden dielobuch. Jeden gulomet im proste uberá. Takže ono to vyzerá, keby som mal iba jeden ten gulomet, ale ja ich mám dva po stranách. Čo je dosť divné, teda som vyzeral, keby som bol pripitý a slepý, keď som komentoval, jak stredal som dvoch a ukazoval iba jeden. Toto, ale čo je za rýchle auto? To aj nestíham vytáčať. Ja nestíham ani nikoho tu vytáčať. No poď, Clean 200 ma trošku vytočí. Jaké delá? To sú jak blesky, to jak Pikachu, keď má bleskový útok, ty vole, však to... No počkaj, Clean 200, neser sa? Počkaj, ešte kúsek. Podkúrime trošku domečku. Ty, ale počkaj. Toto nenecháme tak. Sme skoro prví. A to sme aj neminuli turbo. Ty vole. Počkaj, napalíme to loďho turbom. Zemri. Hade. On chce zdrhnúť. Tu máš. Bum. Ty, my ideme vlastným telom. My ich ničíme vlastným telom. Serem vám na náboje. Teraz ničíme sumo štýlom. Vlastným telom proste vytlačíš ho zerného pola. Jak sumo, keby si hral. Ale toto medium je nejaké nubácké, či počkaj, obehnem okolo. Sme to teda dobre teraz vyťahli. Krásna rovinka bola, to bola skoro cieľová rovinka. Ja som si dal cieľovú rovinku v treťom kole. Máme bereme. Proste sereme na to a skúsime ešte pozbierať tie kľúče po ceste. Lebo nikto nás neohrozuje, ideme si úplne krásne. Toto je krásna jazda, áno. 3% a ešte 8. Ešte... New lab record, počul si to? Normálne neviem, toto je slabota. Toto je taká rozšička na záver, som chcel povedať. A hneď potom to si dáme harda. Pretože takéto ľahké to nemôže byť, to nikoho, to není žiadne napätie, žiadna sranda, proste nič. 9 damážos máme a môžeme ísť do hardúze. Dáme hard a dúfam, že aj keď už sa nie je taká výzva s tým Duke Nukem s takýmto autíčkom. To je aké parádne auto. Toto normálne nemáš žiadny problém. Dáme si repair, tiery a môžeme sa nasrať rovno do downtownu nás... Máme tu deal priamo z čorného trhu. Sam Speed, no tak to nemyslíš, to sa poser. Sam Speed, no tak je to challenge, je to let's play, je to challenge, je to výzva. Ľudia, je to výzva, Sam Speed. Druhý plat, žlté autíčko má krásne, jak Pikachu. A toto je lovu na Pikachua, prosím pekne, lovu na Pikachua, no naser sa dopredu. Nech ťa krásne všetci aj rozstrílajú, áno. Len mi s ním pomôžte, chlapci, ty hovnovej farby, prečo nejdeš dopredu, mi povedz. Však ste mu nič neobrali, chlapci moji. To tam mám i sám. Bože, to si všetku tú špinavú robotu musím spraviť vážne. Kde je ten debilný Sam Speed? Kde je ten... Ty, vy ma nepustíte. Poser sa aj ty hovno. Ty vole, tak to ne... Jedne sa už minulo turbo. Tak vieš čo? Tu ideme na istotku. Tu ideme na istotku. A musíme to spraviť takto. Takto to musíme spraviť jedine. Poď sem, ty trotle, kde si? Ale čo si jak? Hej. To čo mi hovoríš? On mi niečo povedal? On mi niečo povedal, zakričal z okna, ja som to počul, chlapče. Ty by si... On vyjadal z okna. To si počul? Čo si spýtý? Si sa spil, chlapče? Čo tam kričíš po mne, Pikachu? Pán Pikachu, a ty si jaký? Tak to nemyslíš vážne, tak to som dolamil teraz na plnej čáre. On mi zobral tretinu života,
a ja jemu veľké hovno. Tak myslím, že toto nebola moc rozumná voľba, tento celý závod. A myslím, že sme práve prerobili niek... Počkajme sa na Nasty, Nike aspoň. Keď už to máme prehrať, tak aspoň nech trpia ostatní, že? Presne tak, počkaj, tu to zaštíme. Kde si Nasty, Nik? Tu si... Hej! Čo mi hovorí? Prečo všetky ma obiehajú, tak niečo hovoria? Ja ti nerozumiem, chlapče. A nestýdaj po mne. Oni tam furt niečo trepú. Toto je zle, ľudia dneska. Milé, vieš, to sme jak na úpačke. Jeden pár hore a ďalší pár sme úplne proste dostrali. Jak tento. Ale to ešte nič... Koľko mi zober? 8... Ja nemám na opravy... Skrachova... Suzis! Suzis Toková, vítaj! No, naša stará známa. Dáme si... Potrebujeme zarobiť na opravy. Dnešný nevydarený pár. Dúfam, že sa to ku koncu zlepší. A skúsime aj vyhrať nejaký ten hard závod. Pretože čo by to bol za pár bez vyhratého hard... Ty si pil Greg Pack zase! 40%! My sa musíme šetriť. Lebo nemáme peniaži. Sme nevyhrali v automatoch, takže máme veľké hovno. Suzy Stoková, vy mi to iba zavadziate, že? Ako dlho? Počkaj, zacúvame si. Dobre, a padaj. Jaká rýchlosť! Ježiši Kriste, toto je pre moje oči veľká rýchlosť strašná. Suzy Stoková, iba kúsek. No dobre. Kto je ďalší na rade? Ďalší, prosím, pán na holenie. Ukážte sa mi. Tu nemôže byť tretí. Náboje bereme, hej. Kde si? Tu si, Greg Pack. Greg Pack, ďalší pán. Ale nemôžeme. My musíme ísť na Clintvesta. Prosím pekne, kde je Clintvest? Haló, Clintvest. Ale poser sa ty. Zemri, zdechni. Hej. Počkaj. Počkaj, to nemôže toto... Ne. On sa spil. A teraz počkaj. Počkaj, krásne. Som späť. A hráme zase jak páni aj doteraz. Toto je to. To keď mesiac nehráš otcové závody, tak si proste mimo chvíľku. Treba sa proste rozohrať a už to ide, čakuj to. Máme opravy. Kam sa nastaneme tentokrát? Velodrom, Dauda, mestské mapky, obidve. Kam sa na... Morisa, to medmio, to nie je žiadna výzva. To sú nubáci. Duke. Toto je krásne rozloženie superov. Motor merí, ružová jak nič, to... To predbehneš? Duke, toho som už raz porazil. Akurát mi robí problém, pán... Greg Pack, áno, to bude najväčší problém. No, choď preč, lebo Duke Nukemová pomsta! Tak, to som presne čakal. Pán Duke Nukem, ja viem, že sa mi chcete pomstiť. Za minulý pár som vás úplne zosmiešnil, a aj na fanpage som vás zosmiešnil. Pred celým svetom som vás, pán Duke Nukem, zosmiešnil, viem, že sa chcete pomstiť, ale to ma nemôže ísť toto. My nemáme skoro žiadny art. Ježiš, prečo tu musia proste obchendovať? Ty sprostí okolo idúci. Nechápu, že to sú otcové závody, to je iba pre pozvaných. Krista, nepoznám ani jedného. Ani z rodiny nie sú. Duke zaspil. Akože už oslavoval víťazstvo nad Tivkom. Až si sa spil. Počkaj, ešte. Fuck, poser sa Duke Nukem. Žiadna pomsta nebude. Boha, ale toto nie je dobré. Toto je, by som povedal, až veľmi nepekná situácia. Nepekná situácia, sme sa dostali do nepeknej situácie, keď sme na druhom place a pán Duke Nukemový je aj prvý, čo není vôbec pekné a mohol by sa ma rozstýdať, ale nemám na to náboje. Toto nemôžem skončiť, nemôžem byť tretí. Final lap, go for it, Duke Nukema už nedáme. Ten už sa posere, na ňo si počkám s lepším autom, ale túto ružovú slečnu, keď neprebehnem, tak si to budem vyčítať do konca života. Poď, áno! Ruky skúseného vodiča. Tuto sú ruky skúseného vodiča. Duke Nukem, to bolo, to je... Vieš, prečo som ho minul, lebo tam bola zákrut. Ale v mestskej mapke sa ukáže motor auta, ktorý ja mám samozrejme slabší... Čo som to stlačil? Ktorý ja mám samozrejme slabší, pretože ešte nemám to debilné auto, čo má Duke Nukem. Dáme si tajery. Sereme na Armora, potrebujeme tajery, nech vytáčame krásne tie zakruty. Nevark, tak to aj nepotrebujeme na supera. Clintvest, Duke Nukem, Jane Hondová, modrá. Dáme si určite Clintvesta, musíme zničiť, to je... Clintvest, ten má výraz seriózneho chlapa. A v skutočnosti je to hnusný had, ktorý bude posledný. No, Duke Nukem, čo už nemá vychláče?
Sme si zabudli doma pichláče, pán Duke Nukem. Len rozstrílaj. Len rozstrílaj toho zmrda. Ale on má mi... Tak to nemyslíš vážne. Ten hova... Áno, áno. Duke Nukem už trpí. Tamto strela Jane Hondovú, ne mňa. Áno, pekne. Jane Hondová, vy asi umrete dneska, čo? Jane Hondová, počka, koľko to máte života? Povedzte mi, pochváľte sa mi percentách, mi diktujte. Odpočty. Jak som robil teraz odpočty vodomerov, tak teraz robím odpočty životov. A trošku, máte by som povedal trošku málo. Chcel by to ešte napraviť, dať na nulu. Počka, ale to ne... To čo sa stalo? Behom jedného kola som... Haďma! Faka, do faka. Ten zmer, vypusti, dobre sa vypustil. Teraz som ale nahratý. Prečo ten Duke Nukem nemôže sundať? To je jeho žena? Alebo jak to mám chápať? No to nemôže takto byť. Ja musím rozstrieľať najprv tohto zmrda. No pod tý zmrdok. Bum, no. Ešte kúsok. Jane Hondová umrela. Dobre, Duke Nukem, dobrá práca. Tohto som si... Dobre, a teraz... Jež, zavazia. A teraz vlastne už iba sa dojaziť. Máme 70%. Čo není vôbec pekné. Ale máme dvoch zničených. Duke Nukem zase prežil. To je môj več... To sú Duke Nukemové hlášky, keď prejde celú maj prvý. Toto tu nebude dlho. Však počkaj, Duke. Ja sa tu opravím. Minul som veškeré úspory, dáme si armor. Lebo to je už strašné s tým armorom. Ideme do hardu, dám tam zase. Duke je prvý. Poď! Už sa nastrel zase dopredu. Není vpredu, ja ho musím zozadu. Zozadu ho musím napíchať. Zas má nejaký had nubácky mini. Typujem Greg Pek, počkaj. Peňaží na automatoch sme vyhrali konečne. Konečne to rozbeháva. Greg Pek, ty zmrt. Len sa vypluj. Kto má tie mini? Nemá Greg Pek mini, kto má mini? Určite Duke Nukem. Duke Mos. Kde si zase? Alebo táto špina? Táto špina? Nemá Duke Nukem. Ten zmrt Duke Nukem ich má. Ty kokos, a kde je ten hovat? No počka, sa na to. Ty špina. Dobre, nemáme turbínu. A táto nás tu bude strieľať, ale máme armor. A ona nemá. Poď, sereme na to, rozstávame si motor Mary, lebo tá ma tu strašne sere. Poď, ešte kúsek, koľko má života, nesmiem pozerať. No moc si neostalo teraz, slečna. Moc vám neostalo, slečna motor Mary. Počkaj, toto už... Ešte jeden náboj. A je po tebe. Ti hovorím, že toto ty nedojazdíš závod do konca. Máme turbo naplnené krásne. Nejaké náboje poprosím po ceste. By mohli spadnúť Čipkovi do náručia. A iné, že ani muchotrávku nechcete. Však ona je dobrá, som minulo testoval. Zobrala turbo, čo není vôbec dobré. Čo není vôbec pekné. Musíme ísť trošku dopredu. To bol easy overtake. Zase vyhrá ten debilný Duke Nukem. Úplne ho nechávame, toho smrda. To nemôžeme takto nechať. Druhé miesto, krásne. Dajme si opravy, či opravy, prosím vylepšenia. Sme predbehli motor Mary v rebríčku. Siedmy pac. Dáme si ešte tajery, alebo armor. Tajery. Nech budeme vykrúcať tie zákruty, jak tancuj, vykrúcaj. Komplex. Duke Nukem má deň voľna. Išiel asi si ho trošku odpočinúť. Asi už bola nohy, jak stále dupe na ten plyn. A my si môžeme teraz, poradne sa môžeme vyžádiť. Počkaj, ne, dobre. Toto je moja obľúbená. Tak toto je, to si skončí, toto je moja obľúbená. To vás ja nechám aj dojazdiť, no choďte, len si choďte. Bože, ty si pil, Clean West. My si takto, co tu iba prejdeme, krásne. Toto je easy. Tento had, Miller, pan Müller, má debilné míny. Zmrt jeden by si zaslúžil zemreť. No poď môj. Za míny je zabíjam, ja som proste mínovrach. Mínovrach, áno. Ty si zobral muchotrávku, že? Ty si zobral muchotrávku, to si ťa takto ľahko rozobereme. Easy kill. To som ubral iba polku života. What the fuck, tak sereme na to. Ideme dopredu. Toto je proste... Zastan stojí pri ceste jak kus vola. Toto je ľahká mapka. Strašná. Miller! Hej! To kedy si stihol? Serem na to a ideme. Toto je moja trať.
moja trať. To ma nemôžete predbehnúť, ani keď ste na hard mode X extréme, to ma nemôžete obehnúť, lebo vy ste nubáci. Vy ste riadení počítačom a neviete krásne robiť tieto zákruty. Vy to proste nevíte, vidíš? Vidíš, jak to mám nubácky? Boha, to čo je, som vyšiel z choroby. A to mám najlepšie pneumatiky. Ten sa tu už rúči, Matt Miller. Ma chce napíchať, ale nevychádza mu to. Nevychádza ti to, lebo tu sú tie zákruty, to je moje. Tu som ja doma. Tu som doma proste. Had, nechod. Ja som trafil lampu. To nemyslíš vážne. 5 do 6, dobre. Šetríme si turbo. On má tie míny. Má tie míny, jasné, že má. To by si chcel, čo? Dať mi mínu jednu. Nepustím. Ale ty zmrt. Ty, tak to si si dovolil. To si si dovolil. Počkaj, toto musíme dať. Ty si retard. Čo si spravil? WTF? Tak to nedá... To som dolamil na plnej čáre. On pil. Matt Miller pil. Teraz to bude napínavé. Matt Miller, ser na to. Ty zmrt. Had. Jasulama. Toto som dola... Až mi doplaču. Až motor mi je doplaču. To, čo som spôsobil. Čo som to vyviedol? Máme na opravy vôbec? Máme aspoň na to. Toto som dolamel na plnej čáre. Borno je na hovno mapka. Ale čo už... Millerát. Clint West. Nahrávame, dúfam, zvuk. Áno. Kto to mal? Clint West, tuším. Alebo zabijeme pre istotu všetkých. Mad Mac. Ty zmrde, choď preč. Bože, to sa nedá ovládať rýchlosti ani. Ktorý Clint West? Poďme trošku. Trošku si ťa podáme, pane Clint Weste. No ešte mu daj. Nasolím mu ty, nasolím mu aj ja. A v súčte by to malo byť dokopy presne. Jak som sa učil dneska na prednáške, A týpek hovoril, že 1 plus 1 sa rovná 3. Takže 1 ja plus 1 Mad Mac sa rovná... Je sila za troch. A táto sila za troch urve Clint Westovi hlavu. Počkaj, ešte nevyšlo to. Ja som si hovoril, že 1 plus 1, však to je 2. A on furt, že ne? 1 plus 1 je 3. No nechápal som, si tam kreslil proste. A toto mi normálne až hlava ma z toho bolela. Čo tam on zadrel? Vidíš, nevychádza to. Keby to vyšlo, tak ho zničíme. Clint West už zemri. Konec, som ho zatlačil k stene a toho zabil. Máme 4000 isté. A teraz ešte toho Mad Maca by to chcel, ale ten neviem, kde je, vôbec neviem, kde je. Kde si? Mad Mac, akože my sa hráme iba takto sa... Ja sa sem tiež s vami hrať. Vy sa tu hráte sa, Mad Mac. A Fifka nepustíte, bereme penieži. Nech zarobíme 4000, máme ešte nejaký ten bonusík. Final lap, a ja ho nevidím. Kde môže... New lap rekordávam. A nevidím ho. Proste to, čo má on za motor? On má motor Duke, mám mu asi poričal. To sú kamaráti voláky, toto. Nevadí vôbec. Toto vôbec nevadí. Splníme misiu krásnu. A tým pádom sme pred motor Mary. A income 4000. Ďakujem, pekne. A môžeme si dať ešte armora. Armor sa zíde, lebo budeme platiť menej za opravy. A na budúci si môžeme dať engine. Downtown. Duke Nukemos. A už sa nebojíme Duke Nukemos, lebo pretože máme armor. Máme armor. Krásne autička tu hrajú. Duke Nukem. Nasaj sa do predmetu rozstrílame. Ja ťa pustím, áno, krásne. Duke si nakúpil si turbo na černom obchode. Ty si teda nubák. Nubáci si potrebujú kupovať turbo, čo? Duke Nukem, čo sa bojíš? Si videl Fifka, tak si kúpil na černom trhu. Za veľké peniaži si kúpil tuto oné turbíny, hej? To ti nepomôže. Budeš platiť za opravy aj tak. Duke Nukem tu skrachuje. Dobre. Nevyzerá to veľmi rúžovo. Aj keď ak sa kúkam na túto motoromery, tak to rúžovo vyzerá. Ale mohli by sme ho predbehnúť, počkaj. Ne! Zastan za ten kretén. Ja ich nechápem proste. Nechápem ich, čo tam oni robia. Dobre. Toto by sme mohli dať na druhý plac. Čo sa... Matt Miller je prvý? To kde sme? Kde som sa ocit... Počkaj, to treba takto, dobre. Jednu by sme mali. Tu máme z krku. Bereme dobre. A necháme si turbo na prieni. Aaaa, niekto tu buchel. Duke Nukem, kto to bol? Pochváľte sa. Dobre.
pochválte sa mi, nechte sa mu naserte do ryti a dostanete priamo, áno, vy ste Magor Duke Nukem. To ja nepochopím. Aha, kto je to tretí? Kto je to tretí? No to nemyslíte vážne, pán Nuke, počkaj, to je posledné kolo? Máme posledné kolo, to by sme mohli... To by sme... Už sa... Fuck! Tak to... Nie je zle. Nie je zle. Nie je zle. Nie je zle. To čo sa stalo? To čo sa stalo? Ešte že máme peniaze. To ja to serem. Ideme. Nebol first class dneska ani. Ja dneska neukončím pár bez first classu. Serem na to. To kde sme? Ideme dopredu. Krásne. No už sme zase poslední. A tento si tu... To chlapče. Levi's. Aziada by ma tu strílal, to už kde sme. Toto je jaké zle. To čo sa deje? No vidím, že na prvé miesto nemáme. Ani omylem. Ale to čo sa stalo, to som úplne dolameu. Dolameu na plné čáre. No tu musíme byť druhý, lebo už akože sa nastane vážne. Tu keď nebudeme druhý, tak sa tak naserem. Že to bude rage quit normálne. Dobre. Využijeme turbo po vonkajšej. Sme... A on si tiež pokúpil. Hajde si to kupujú tie vylepšenia, to je nubácké. To iba nubáci si môžu kupovať tieto vylepšenia. Ideme dopredu. Toto je závod o poslednom kole. Ne, to sa mám zobrať, ďalšie kolo bereme. Bereme, dobre. Šetríme na posledné kolo. V tomto závode je dôležité posledné kolo. Ale keď sa mi vzdiaľa, tak ho nedobehnem. Dobre, teraz zober to turbo, čo tu bolo. Dobre, máme. Posledné kolo, go for it, go for it. Go for it, go for... Medvillana musíme, tohto zelenáča musíme predbehnúť. Nemôžeme nechať tohto zelenáča predbehnúť na, že? Počkaj. Áno! Photo finish, ľudia, photo finish! To je normálne, by som dal slow-mo efekt. To boli stotinky sekundy, čo to bolo? Stotinky sekundy, toto stotinky sekundy rozhodovali. Lebo stotinky rozhodujú, stotinky to je dôležitá vec. Ideme Borneo, zase tá sprostá mapka. Ale krásny, super, vďačný, to by som mohli dať na prvé miesto. Mad Mac vlasatý, jeho vlasy mu zväčšujú odpor vzduchu, takže by sme mohli celkom dať. Podopredu, pán Mad Mac. Len choďte, nech vás rozstrílajú, krásne. Dobre, no a od dva strany rozstrílali. Ja na ňo serem, pretože na ňo náboje nemám, ale keď mohol by som ho tak trošku posoliť, nech má nejakú tú príchuť. Máte už nejakú tú príchuť, dobre? Dobre. Dobre, bereme turba, ale budeme sa držať za jeho ryťou. Celý čas za jeho ryťou, a to nevieme ako dolamiť. A v posledné zákrute, na ňu vytasíme naše turbo. A mohli by sme to dať takto. Má náboje, má plné náboje. On má plné náboje, čo je dosť nepekné. Takže nebudem ho vôbec ani predbiehať kvôli tomu. Pretože keď má jedno plný zásobník, tak je veľmi akože nedobrá možnosť, nedobrá voľba je predbiehať ho, pretože to násolí do teba a hneď máš 100%. Dobre? Máme krásne turbo. Ešte ho trošku posolíme. Nech mu ukážeme, že aj my vieme strieľať. Posledné kolo, dobre, posledné kolo pôjde. Za chvíľku toto bude. Máme málo turba, čo je dosť blbé. Dobre. Dobre, bereme peňaží. A teraz by to chcel nejakú habaďúru. Nejakú habaďúru na ňo vymysleť. Počkaj, dobre. Tu nejakú habaďúru proste. Tuto počkaj, tuto ne ešte. A tuto proste... Som teda vymyslel habaďúru. 5-hviezdičkovú luxusnú. Luxusná habaďúrka toto bola. Ale doháňame aspoň na Stynika. Dáme si motorček a teraz vám ukážem prvotriedny závod, jak sa vyhráva na hard móde. Teraz vám to ukážem, doteraz to boli nubacké hry. Teraz vám to ukážem, máme krásnych superov, sme najlepší, a som podľa rebríčka, a máme maximum to auto. Teraz sa pozeraj, jak sa hrá. My štartujeme až teraz, pretože sme skúsení hráči, my neštartujeme s ostatnými. My im dáme náskok, lebo krásne peňaží tu máme. Máme peňaží a ideme dopredu. My nepotrebujeme začínať s ostatnými. My dáme krásny náskok, lebo iba tak sa ukáže, že si pro skiller, keď dáš ostatný náskok a aj tak si prvý. Chápeš to? Tu sa
Toto je mapka, kde sa ukáže motor. Nemyslím tým motor Mary, ale môj motor sa tu ukáže. Sila môjho motora je proste ukážková a pozeraj sa na to, to nedáš proste. Mne je jedno, že do mňa strídaš, že ja mám maximum tý armor. Poser sa, tu niekoho nepustíme. Kto sa to tu sere, nikto sa sa nebude starať, lebo Pipko je prvý, chápeš to? To nedáš proste, lebo Pipko tento zápas vyhrá. Ti hovorím, to nedáš. Toto je easy win. Easy win sa tomuto IK. Motor Mary, vy čo? Čo tam zrážate? Nevinných ľudí. Nevin... To by ste sa chceli, čo? Bereme turbo krásne. Final lap, to už? To bola rýchlovečka, čo? Dobre, bereme ešte opravy, cesto sme krásne zobrali. Ešte turbo si zobereme do cieľa. A teraz krásna cieľová rovinka. Easy win. Bereme ešte peniaži za cieľ. Problém? Žiadny. Nevidí to problém, konečne máme win. Plus 10 body. Pred násilníkom 6. plac. Jak sa hovorí, easy win? Easy win, dáme si ešte nejaký ten dešťaný pol hodinu netočím. Slabota, dáme si ešte Eidolon, Eidolon, aby sme mali správnu výslovnosť nemeckú. Čo sme? Druhý Sam Spit a Jane Honda. Takto si ešte trošku... Dobre, krásne. Toto je to isté, tá istá mapka ako doteraz. Ibaže je trošku obrátená. Ne trošku, ale presne zrkadlovo. Sú tam krásne opravy, či by sme si mohli zaručiť ne prvé miesto, čo asi nedáme, ale 0% damáčos, to by sme už mohli. Tu nemáme šancu proste, tu není šanca byť druhý ani prvý, pretože tieto auta proste naj nestíhame. Ale tu je veľká šanca mať 0% damáčos. Keď ma tu nebude tento Vice, no poď sem. Poď sem, ty sračka. Tu trošku musíme obsoliť, zasoliť, lebo toto má sere strašne, tento typek. Dobre. No to som ti moc neubral, teda chlapče. Ale s týmto sa to budem zdržovať. S týmto sa to budem zdržovať. No minci náboje, dobre. Vysol sa úplne, dobre, nasolil sa, odsolil sa. A teraz už treba pozbierať tie turbá všetky. A peniaži všetky. A ešte tú opravu na záver. Tým si zaručíme nejaké tie peniaze. Aké kolo, dobre, dobre. Nejaké turbo máme. Nejaké opravy ešte, dobre. A teraz presne 25%. Presne 20%. Ak do mňa nebude ten zmrt vrážať, tak by na to mohlo celkom vysť. Počkaj. Zobral som mu aj 1%! Dneska sa darí, keď sa darí, tak sa darí. Dneska máme teda šťastičko ako fakt, že najvácej. A ja ne... Aha. On si ten škrábanec nevšimol. Krása. Ideme ďalej. Potrebujeme zarobiť na Deliberátor. Utopia, mestská mapka. Potrebovali by sme ešte dneska len Duke Nukema trošku zničiť. Však dneska som ani Duke Nukema nezničil. To čo je za hru, aby som nezničil pána Duke Nukema? No poď môj. Toto by sa mohol ísť. Toto je veľa zákrut. Toto je moja mapka. Však toto je moja mapka. Aj si nevystrelíš sám spit. Aj si nenastrieľaš. Toto je moja mapka. Maximum to auto. Tu si nenastrieľaš. Tu si pán sám spít ani nenastrieľaš, pretože ja ti zdrhnem. Bereme všetky tie New Lab Record a to sme len začali. To bolo len prvé kolo, ešte počkaj na to posledné. Na tejto mapke som porazil Duke Nukema, chlapče. Vážne si myslíš, že ma dáš? Vážne si myslíš sám spít, pán Pikachu Driver, že mňa zničíš? Neber to, dobre. Mohol som to zobrať, ale netrafel som. Dobre. Toto bude... Krása, toto bude kráto... Ne, on zobrá zase náboje. Dáme to štýlom Duke Nukema. Budeme sa drať v úzadí a posledné kolo ho úplne znemožníme. Znemožníme ho až v novinách o ňom budú písať. Dobre, krása. A ideme si. Ideme si proste svoje. My si musíme ísť stále svoje, srať na ostatných. A na konci to vyťahnuť krásne. Očkaj, bum. Tieto zákruty sú, oni sú tam strašní nubáci. Zase zobrá turbo. Dobre, no choď, ja som iba to turbo chcel. Ja som ťa nechcel prebiť, ja som iba to turbo chcel, chlapče. Čo sa sem necereš? Netrafil som turbo, to je veľmi zlé. Teraz je to veľmi zlé, pretože aj Mad Mag je predo mnou. A nemáme skoro žiadne turbo. A ešte tu zdržeme s týmto nubákom. Dobre. Kľud. Bereme to turbo, určite áno. A teraz zachovaj hladnú hlavu. Hladnú hlavu zachovaj.
naposledy, final, neser sa se Mad Max. Toto je moje kolo. Nemáme 90% života jak minule. Bereme si dobré. Máme skoro full turubič. No, tu už ideme už tuto. Počkaj, to sme dostrali. To sme dostrali. Počkaj, počkaj. Kut. Teraz. Fuck yeah! Je to tam. Dali sme to krásne, to je proste moja mapka. Je to tam, plus 10 a sme pred Matt Millerom. Už toto je 5. miesto, toto je historická chvíľa. Číslo 2. Kde sme sami dostali do top 5-ky otcových závodov. Ja by som tu končil, nech. To není až tak dlhé. Teším sa na ďalších pár ľudí, dúfam, že aj vy. Kde by sme si mohli našetriť na Deliverátora a pôjdeme jak raketa. Sať sa vám páči, dnešný pán, mňa sa strašne páči, ja som sa vykričal jak pán. Lajkujte bez značky, majte pekný deň, ľudia sa aj pivku, čus! Dum, back.